Čaute všetci, poďte si so mnou spraviť nejaký ten unboxing. Keďže sa našlo zopár šikovných ľudí v mojej práci, ktorým sa podarilo rozbiť mi obedár, tak som si musela kúpiť nejaký nový a ideme sa spolu pozrieť, že aký som si teda kúpila. Týmto pozdravujem sociálne siete a vynechávam nožničkovanie a nožíkovanie pre bezpečnosť svojho účtu a hrozbou jeho zablokovania. A teraz prejdeme k veci. Pretože lunchbox. No, nie je to úplne také, jak to vyzeralo na obrázku. Ešte prísť na to, že... Jak sa to otvára, ty kokos? Aha. Fí vole. Ale svoj účel to plní. Podľa mňa som si dala do košíka takú dozu, ktorá bola modrá, ale nevadí. A teda, hoď sa obedovať. Majte krásny deň, čaute.